Ahojte, moje meno je Katarína, som veterinárna lekárka a vítam vás tu na YouTube pri novom dieli veterinárneho podcastu. Pokiaľ sa vám tento projekt páči, tak budem veľmi rada, ak o ňom poviete známym alebo kamarátom, poprípade ak dáte tomuto kanálu odber alebo tomuto videu like či komentár, pretože tým strašne moc pomôžete tomu, aby sa toto video dostalo medzi viac psíčkarov, viac milovníkov zvierat, aby som im mohla pomôcť s tou najlepšou starostlivosťou. Naozaj to nie je tak, že by som na tých odberoch a lajkoch ja osobne nejak bazírovala, aj keď ma to vždycky poteší, ale ide o to, že čím viac ľudí aktívne sleduje ten kanál alebo lajkuje, komentuje či odoberá, tak tým viac sa toto video potom šíri a môže mať väčší dosah a môže viac pomáhať. Veterinárny podcast okrem YouTube nájdete aj na Instagrame, kde publikujem skoro každý deň a kde pridávam rôzne informácie z veterinárneho sveta alebo ohľadne starostlivosti o psov. A takisto nájdete veterinárny podcast aj na platforme herohero.co alebo .co teda, lomeno veterinárny podcast, kde sú rôzne bonusové materiály ako e-booky k epizódám, bonusové videá, kde sú rôzne prekliky na štúdie alebo na stránky, skadiaľ môžete čerpať informácie, ktoré sú vedecky podložené, kde sa nemusíte báť nejakých nepravd alebo že by vám bolo zle poradené, pretože sú to rôzne weby alebo štúdie od veterinárnych lekárov. A takisto prostredníctvom tej platformy Hero pomáhate tomuto projektu, aby mohol fungovať a ďakujem všetkým, ktorí sú hero z veterinárneho podcastu. Rada by som vás tiež privítala pri novej rubrike, ktorú tu na YouTube rozbieham a je to rubrika Videla som na Facebooku plus vaše otázky, kde si v priebehu týždňa rôzne zaznamenávam z psíčkarských skupín z Facebooku rôzne komentáre a otázky, ktoré ma zaujali. Pretože rizikom týchto všelijakých skupín je to, že tam ma radia aj ľudia, ktorí nemajú lekárske vzdelanie alebo ktorí nie sú dlhoroční chovatelia a možno to nemyslia úplne zle, ale môžu poradiť nesprávne alebo môžu poradiť naozaj hlúposti, ktoré v konečnom dôsledku môžu vašemu psovi ublížiť, ak ich aplikujete. Rada by som teda tieto mýty jednak trošku vymietila a takisto by som vám rada poradila na nejaké tie otázky, ktoré sa tam najčastejšie opakujú a ktoré sú praktické. A takisto máte možnosť sa v priebehu týchto videí pýtať rôzne otázky, ktoré zaujímajú vás, ktoré si tu môžeme zodpovedať. Tie otázky buď prosím píšte do komentárov pod týmto YouTube videom, alebo ich môžete písať na Instagram veterinárneho podcastu a postupne si ich tu budeme teda zodpovedávať. Ja tu mám so sebou ešte počítač, ktorý si tu otvorím, kde budem tie rôzne otázky alebo komentáre, ktoré ma tento týždeň zaujali vo facebookovských skupinách čítať a ktoré si tu budeme zodpovedávať. Ešte by som na vás iba chcela apelovať, že pokiaľ má váš pes nejaký zdravotný problém, neviem, má hnačku s krvou, má nejaký kožný problém, že sa mu tam objavila nejaká ranka, alebo sa škrabe, tak nehľadajte radu v psíčkarských skupinách na Facebooku, ale choďte k vašemu veterinárovi. Pretože sú to stavy, ktoré naozaj ohrozujú život vašeho psa alebo zdravie a jednak sa môže stať, že vám niekto zle poradí, ale jednak sa ten stav takto určite nevyrieši. Pokiaľ máte nejakú horšiu finančnú situáciu a pýtate sa v tých psíčkarských skupinách, pretože sa bojíte, že ten veterinár bude drahý, tak kľudne to tomu veterinárovi povedzte, keď k nemu pôjdete, že momentálne máte obmedzený rozpočet a potrebujete tam skonzultovať tento problém a určite vám veľmi rád vyjde v ústrety, respektíve aspoň urobiť nejaké základné vyšetrenie alebo nejakú konzultáciu a vy budete vedieť, o čo sa jedná. Častokrát tie kožné problémy nevie ani ten najlepší veterinár zdiagnostikovať cez fotku, cez internet, pretože je to skreslené a potrebuje sa pozrieť pod mikroskop. Takže ak máte nejaký strach ohľadne zdravotného stavu vašeho psa, choďte na veterínu a neriešte to na internete. A poďme teraz na tie otázky. Tak, mám tu teraz otázku z komentára z YouTube videa, ktorá mi prišla veľmi skvelá. Je to otázka na posledné video o tom, ako zvládnuť Silvester a prečítajme si mu. Je možné podať psíkovi Alavis Calming, keď sa bojí veterinára a má dostať vakcínu proti besnote? Po prípade je možné tento prípravok podať aj pred odberom krvi? Bojím sa, aby to nejak neskresľovalo výsledky. Toto je skvelý dotaz. Alavis Calming je na báze vitamínov a aminokyselín, takže ho kľudne môžete podať aj pred očkovaním alebo pred odberom krvi a neskresľuje to výsledky.
Pokiaľ chcete čokoľvek podať tomu psíkovi pred veterinárnym vyšetrením alebo pred očkovaním, tak radšej si zavolajte na tú kliniku, na recepciu a skonzultujte to. Po prípade vyberte niečo takto na prírodnej bázi, aby sa naozaj nestalo, že to skreslí výsledky vyšetrenia krvi a vy zaplatíte niekoľko desiatok eur alebo pár tisíc úplne zbytočne. Takže radšej si vždy zavolajte na recepciu a overte si to, alebo siahnete po niečom, čo má vo sebe vitamíny alebo nejaké takto bežné látky, ktoré sa normálne vyskytujú v strave. Otázka. Nejaká rada, ako veľkému psovi ostrihať drápky? V prvom rade potrebujete naozaj dobré ostré nožničky na drápy. Predávajú sa dva typy. Buď nožničky, ktoré majú ako keby taký gilotínový otvor, alebo nožničky, ktoré vyzerajú ako kombináčky, ktoré ja viac preferujem, pretože máte lepšie tú tlapičku pod kontrolou. Tie gilotínové klieštiky sú totiž zrádne v tom, že ako sa tam tá gilotínka zatvára, tak pokiaľ sa ten psík náhodou pohne, tak vy nemáte úplne pod kontrolou to, kde striháte, alebo cez to nevidíte a môžete mu zastrihnúť až do krvi. Naproti tomu tie klieštiky, čo vyzerajú ako nejaké domáce kliešte kutilské, tak s tým vždycky vidíte na ten nechet, takže určite by som siahla po tých. A pre veľkého psa treba vybrať adekvátne veľké kliešte, pretože ak máte maličké kliešte, tak samozrejme ten veľký drápek, ktorý je tvrdý, tým neostriháte, alebo ak máte klieštiky 20 rokov, tak už nie sú ostré a tým pádom to nepôjde dobre. Keď striháme pazúriky tomu psovi, tak je najlepšie napríklad, keď leží. Ja mám Jacka naučeného, že leží na boku, lebo vtedy sa mi najlepšie manipuluje s tou tlapkou. Dá sa to robiť aj v stoji. Je dobré toho psíka na to zvykať od malička, alebo ho naozaj nejak pozitívne motivovať a teda ostrihajme ten nechet, dá mu za to nejakú odmenku, aby to mal spojené s niečím príjemným. Strieha sa to tak, najlepšie to vidno teda na bielých nechtách. Na bielých nechtoch vlastne vidíte takú ružovú žilku, čo je krvná cieva a vidíte potom zvyšok toho nechtu a ten sa odstrihne. Na čiernych drápkach nevidno tú krvnú cievku, takže tam je to trošku náročnejšie vedieť, ale máme takú pomôcku a to, že ak sa na ten pazúrik pozriete, tak dá sa tam urobiť taký pomyselný trojuholník. A je to tak, že ten trojuholník, ako má tú základňu, tak všetko, čo nad ňou prevísa, môžete de facto ostrihať, ale dávajte sa teda u tých čiernych pazúrikoch pozor, pretože môže každý psík mať trošku inak to lôžko, drápku a teda inak dlho tú cievku, ale obecne, ak to budete robiť tomu trojuholníkovou metódou, tak to ostrihnete dobre. Dávajte pozor aj na palce, ktoré má psík na predných nohách a ktoré má vyššie. Veľmi často na ne majitelia zabúdajú a tam potom má tendenciu ten drápek prerastať. Ak ten drápek prerastie, tak on sa môže tak zatočiť, že až vrastie do tej nohy, čo je veľmi bolestivé. Takže hlavne dávať pozor na tie sa ani psík normálne neobrusuje tým, ako chodí po asfalte, takže tie sa strihajú najčastejšie. Niekedy tie ostatné drápky ani nie je nutno strihať, pretože psík si ich obrúsi, ako sa venčí po tom betóne. Ďalšia otázka je: aký zubný kartáček pre malého psa sa vám osvedčil? Tu môžete pre toho malého psíka buď kúpiť detský Curaprox kartáček na zuby, alebo môžete si kúpiť taký návlek na prst. Niektorí psíkovia totiž lepšie tolerujú tie návleky a váš prst v ústach ako zubnú kevku. Najdôležitejšie je ale tie zuby pravidelne čistiť, ideálne každý deň. Ak nestíhate aspoň raz do týždňa, tá mechanická očista je najdôležitejšia. Existujú aj rôzne zubné pasty pre psov, buď sú iba ochutené, aby ten psík mal to čistenie trošku spríjemnené, alebo obsahujú aj nejaké enzymy, ktoré pomáhajú ten zubný plak trošku zmäkčiť, aby vám išiel lepšie odstrániť, ale ak je toho zubného plaku a zubného kameňa už veľa, tak vám nič iné nepomôže ako ultrazvukové čistenie u veterinárneho lekára v narkóze. Pod touto otázku na tom Facebooku som ešte videla rôzne komentáre a dobré rady, ako odstránite ten zubný kameň šroubovákom, čo určite nerobte, to je strašne hlúpy nápad, pretože tomu sa môžete veľmi ublížiť, môžete mu omylom zariť do ďasňa, môžete poškodiť nenáveratne tú zubnú sklovinu, toto určite nerobte a nechajte si radšej pomôcť profesionálom, tým veterinárnym lekárom, ktorý ten zubný kameň vie odstrániť špeciálnou ultrazvukovou čističkou.
Ďalší príspevok. Dnes v lekárni som bola svedkom, že sa zákazníčka ptala lekárnice, či môže podať 40-kilovému psovi Ibalgin. Lekárnica s klidom odpovedala, že áno a dávkovať podľa váhy. Myslela som si, že Ibalgin psi nesmie. Je to tak, Ibalgin pes nesmie, je pre psa veľmi nebezpečný a psa môže až zabiť. Najlepšie, keď chcete konzultovať lieky pre psa, je zavolať na vašu veterinárnu kliniku, aspoň zavolať na recepciu a poradiť sa tam s nimi. Toto je zrovna naozaj blbá situácia, ale musíme myslieť na to, že tie lekárne sú ľudské lekárne, takže tí lekárnici aj v dobrej viere nemusia mať znalosti všetkých o psoch a o mačkách. V tomto prípade tá lekárnička mala povedať neviem a nepovedať áno v pohode podľa príbehového letáku, pretože je to naozaj liek nebezpečný pre toho psa, takže toto bol trochu fail, ale obecne, ak chcete k psovi nejaký liek začať podávať, najlepšie skonzultovať s tým veterinárom. Ak vám povie, choďte si to kúpiť do lekárne, pretože v lekárne predávajú napríklad ten Alavis Calming, alebo predávajú nejaké preparáty na odčervenie alebo proti kliešťom, ok, úplne v pohode, ale skonzultujte sa s veterinárnym lekárom a nie s lekárnikom, ktorý nemá vzdelanie veterinárneho charakteru a teda naozaj nemá až taký prehľad. Niektorí môžu vedieť, ale nie je to a priori sťažená časť ich vzdelania, takže nie je to najlepšia osoba, na ktorú sa obracať, ak potrebujete teda takto zdravotne poradiť, pretože ako v tomto prípade nemusí tá rada byť najlepšia alebo správna. Tak ja sa pozriem sa na ďalšiu otázku. Takže otázka. Je z vašej skúsenosti naozaj nepísaným zvykom, že za operáciu, pri ktorej alebo po ktorej dojde k úmrtiu mazlička, sa neplatí? Nie je to tak. Bohužiaľ, aj keď tá operácia dopadne takto smutne, že to zvieratko zomrie, tak je nutné za ňu zaplatiť, pretože sa musí zaplatiť materiál, musí sa zaplatiť narkóza, to všetko niečo stojí a sú niekedy situácie, ako napríklad torzia a pretočenie žalúdka, o čom mám aj tu na YouTube video, kedy je tá percentuálna pravdepodobnosť prežitia nie 100%, pretože je to nejaký urgentný stav. Aj keď ten veterinár urobí všetko, tak ten psík nemusí prežiť. Ale tak či onak, tá operácia musí byť uhradená, pretože je s ňou samozrejme spätá nejaká investícia toho veterinára na ten zdravotnícky materiál, aby ten zákrok mohol prebehnúť. Tak, dobrý večer, prosila by som o radu, nikdy sme s tým nemali problém, ale posledné 3 dni psovi, zlatý retriever 8 rokov, strašne zapácha s tlami. Po sviatkoch plánujem kontaktovať veterinára. Neviete niekto, čo s tým? Toto je zrovna situácia zdravotného charakteru, ktorá nie je vyriešiteľná cez fóra, pretože zápach z úst psa môže mať naozaj milión príčin. Napríklad psovi môže zapáchať z pusy, napríklad acetónom, ak mu zlyhávajú obličky, alebo keď má cukrovku. Môže mu zapáchať teraz z pusy len pretože zjedol vonku niečo, čo smrdí, alebo že doma niečo našol a vyťahol z koša. Môže to byť preto, že sa mu tak rozbehol zubný kameň a plák v ústnej dúčine, že to začína smrdieť a tak ďalej. Neviem na to odpovedať ani ja, pretože to je veľmi obecný dotaz, ktorý môže mať naozaj milión príčin a ak sa aj niečo takéto všimnete, tak je najlepšie zase ísť na tú veterinárnu kliniku, aby sa niekto na toho psa pozrel a aby naozaj vedel relevantne poradiť, pretože to môže mať 1001 príčinu. Ahoj všetkým, moc prosím, tabletka Bravecto, prečo ju nemôžem púliť? Na veteríne mala veterinárka tabletu iba pre väčšie psy a vravela, že môžem ju rozpoliť na 2 polovice. Teraz čítam v príbehovom letáčiku, že nepúliť. Čo teraz? Ďakujem. Tie tabletky Bravecto nie je doporučované púliť, pretože tam nemusí byť rovnomerné rozloženie tej účinnej látky. To znamená, že síce vieme, povedzme, hej, že v jednej tej tabletke je 10 gramov účinnej látky, ale nie je to tak, že 5 gramov je v jednej polovici a 5 gramov je v druhej polovici. Vieme akorát, že v tej jednej tabletke je 10 gramov. Áno, môžete tú tabletku rozpoliť a teoreticky dať tabletku pre 20-kilového psa 2 10-kilovým
ale potom tu nie je garantované, že to bude fungovať, pretože sa môže stať, že v jednej polovici bude viac a v druhej polovici bude menej tej účinnej látky, takže toto je ten dôvod. Niektorí ľudia to púlia a tá tableta im funguje, ale oficiálne podľa toho príbalového letáčika je to tak, že nemusí byť tá účinná látka rovnaká v pravej a ľavej polovici, je akorát garantované, že ten konkrétny obsah je v tej jednej celej tabletke. Zdravím, idem si pre radu. Mám 4-ročnú Fenku Stafforda, posledné asi 3 dni málo používa pravú prednú tlapku, jeden prst má nateklý, je vidieť, že ju to bolí už pri ľahúčkom dotyku. Neviete, čím by to mohlo byť, prípadne mám fotku. Tu je zase milión príčin, čo by to mohlo byť. Môže to byť napríklad zalomený drápek, môže to byť, že tá Fenka naozaj niekde spadla zo schodov napríklad a zlomila si nejakú kostičku na tej tlapičke. Z tej fotky to tiež nie úplne zjavné, alebo nemusí to byť úplne zjavné, lebo niekedy je treba urobiť naozaj hĺbkové vyšetrenie, urobiť aj rentgen. Toto je zase situácia, že pokiaľ tá Fenka už 3 dni krýva a naozaj má nejaký otok, teda má napuchnutú tú tlapičku alebo nejaký prst, tak je nutné ísť na veterínu, aby sa to zase pozrel profesionál a aby teda zhodnotil. Pokiaľ je tam zlomený drápek a nechám ho zlomený strašne dlho a je zlomený až do toho lôžka, tak sa môže stať, že ako tou pacičkou všade šlape, tak sa do toho lôžka dostane nejaká baktéria a bude tam zápal, bude tam bakteriálna infekcia a ten stav sa ešte zhorší. Čiže tu úplne nie je na čo čakať, ak to už trvá 3 dní, tak je nutné s tomu veterinárovi. Po prípade, ak má podozrenie na zlomeninu, tak je nutné urobiť rentgen a adekvátne tento zdravotný stav riešiť. Nemyslím si, že toto je zase niečo, čo by bolo vyriešiteľné na facebookovom fóre, pretože ani ja ako veterinárny lekár neviem 100% poradiť len z fotografie, pretože potrebujem to prehmatať, potrebujem to naozaj vyšetriť a po prípade urobiť nejaké doplnkové vyšetrenia. A pokiaľ sa bude čakať, tak sa to ešte môže zhoršiť a naozaj tam môže vzniknúť nejaká infekcia a nejaký rozsiahlejší zápal. Pokiaľ aj vy máte nejakú otázku ohľadne starostlivosti o psov alebo ohľadne potenciálne nejakých situácií, ktoré by ste chceli vedieť, ako ich riešiť, tak napíšte do komentára. Ale pokiaľ ten psík je nejaký chorý alebo je tam nejaký vážnejší zdravotný problém, tak jediný, kto vám 100% poradí, je veterinárny lekár v ordinácii, kde za ním prídete a kde sa na toho psíka môže pozrieť. Ja sa na vás zase budem tešiť na budúce a budem veľmi rada, ak teda tomuto videu hodíte odber, like alebo komentár, aby sa mohlo dostať k viacerým psíčkarom. Majte sa krásne, ahoj!